Tentokrát s takým ako neúplne plnohodnotným. Dámy a páni, sestry a bratia, vítajte v Macedónsku v Skopje na hotelovej izbe. Ešte sme z Macedónska veľmi toho veľa nevideli. Zatiaľ môžeme sa znať iba, že majú riadne rozbité cesty. A veľa kasín. No. Tak ako porovnaní z Las Vegas nie, ale porovnaní so vstupom do iných balkánskych hlavných. Dohodneme sa, že nebudeme hodnotiť naše účesy ranné. Lebo akože ja ešte v pohode, ale pozrite sa na Denisa. No ja som rád, že mám účet. A ideme na snídanie. A musíme sa zhodnúť, hovoriť Severné Macedónsko. Prečo? Však lebo tak si vybojovali o to, že vidím vám sa v Severné Macedónsko. To nevybojovali, to si Gréci vybojovali. To si musíme, no však práve preto. No, jak to vyzerá? No, jeden páreček. Vyjedené. Rýchlo nasiada, ešte kým je to. Čo je toto? Boli. Ja mám takto. Ani tam nežiť na krajenie chleba, ani tam není už. Tak povedz ešte to na kraja. Ale ja si v pohodičke. Som si odpil z tej kávy a hovorím si. Vyzerá to jak káva, že? Má všetko v poriadku a... Neuňa to jaká, Denis. Jak to voňa? A káva nie. Jak med s mliekom. A to vám je čierny čaj s mliekom, ale není zlý, tak hovorím si, tak čo už, tak dal som si, vypijem. Autičko sa nám nabíja tuto v garážach pod hotelom. Máme dokonca parking zdarma na celý deň vybavený. A Denis sa rozhodol, že vám ukáže Skopje. Ja vám ukážem. Skopje. Ooo, to čo tam je hore, kúkáš to? A to je pri tom... Ono, pri tom kríži, čo svietil včera. To je zase macedónsky vesmírny program? Alebo tam chytajú Wi-Fi-nu. Nejakú vesmírnu. Nachádzame sa v starom bazári. Tu ľudia aj pijú vodu z tejto mešitačskej onej. 8-ročnej deska fajčia. Kde si umývajú tie nohy. Malé deti tu fajčia cigarety, alebo boh vie, čo to je, nevieme. Ale akože no, nie je to až také úplne vtipné, je to skôr také, že no. Ale však sú doprovode mami. To už bolo vtipné niečo. No nevieš, či to je mama alebo nie. To má nejaký špeciálny držak na stojan. Jak to dáva dole, a však to nevadí. Pozrite sa, akú tu máme magnetku. Ďakujeme, po macedónsky sa povie... Ti blagodaram. Blagodaram. Ľahké, nie, ja keď blahoželáš. No. 30% myslím, že Albáncov tu? Veľký albánsky vplyv. Keď tu včera boli, ako sme hovorili, prezidentské voľby, no. A z dvaja zo štyroch kandidátov sú Albánci. Všetci pijú tú vodu, čo? Takže... Však čo majú nepiť? Neviem. Kávu? Aha, tu už sú stánky, polotrička, topánky, aj. Aj, to sme nešli. Sa vybúrime, podprsenky, nech sa vybúrime. Gorále. Pyrotechnika. Čo väčšie. Aha, mačety. Strojky holiace. No. Jednogo, dvogo, trogo, cigaretle. Lukáš, aha. Zoberiem ti Clippers? Zoberiem ti Clippers, čo ty na to? Mora polo teda... Ten tu má CD-čiek. Kriminál. Kapela Kriminál. Koreniny, to k tomu ešte prídeme. Zatiaľ sme elektrika domáce potreby. A hodina. Hudobniny. Ej, to je iný sektor. Po? Nemôžeš miešať jedno s druhým. Dámy a páni, ak plánujete nákup nejakej z novej technologickej hračky a chcete sa pred kúpou poradiť s naozajstnými odborníkmi a fanúšikmi techniky, ja osobne vrelo odporúčam smartware.sk. A možno aj preto, že chalani zo smartware.sk sú mojimi fanúšikmi a pozerajú takmer každé moje video. Som nesmierne rád a vážim si to, že sa stali partnermi môjho kanálu a vďaka ním môžem tvoriť tieto videá, za čo sa im chcem veľmi pekne poďakovať a nesmierne si to vážim.
Osobne nepoznám väčších nadšencov do kamier, dronov a takmer všetkých technologických hračiek. No a na smartware.sk by som vyzdvihol hlavne tri veci. Prvá je možnosť zapožičať si produkt ešte pred kúpou z ich požičovne. Druhá je možnosť záručných aj pozáručných oprav. A tretia, podľa mňa veľmi dôležitá, je možnosť poradiť sa pred kúpou s ľuďmi, ktorí majú reálne skúsenosti s tým, čo naozaj predávajú a chcú vám veľmi dobre poradiť. No ak by ste si chceli kúpiť napríklad dron, tak špeciálne vo smartware.sk vás prevedú celým procesom zaškolenia na lietanie s dronom, vrátanie pravidiel, predpisov a ďalších legislatívnych úkonov, ktoré sú potrebné na legálne používanie dronu absolvovať. No jednoducho, ak hľadáte spoľahlivého partnera v oblasti techniky, na ktorého sa môžete kedykoľvek spoľahnúť, tak ja naozaj úprimne odporúčam smartware.sk. Ja sám som ich dlhoročný, veľmi spokojný zákazník. Momentálne sme v oddelení domáce potreby kotly. Záhradná technika za chvíľu bude sedieť. Za chvíľu bude sedenie na balkóny, čo Janka zháňa. Hej, akože to? No, tu robí také isté. Dobre, keď som nie hladný. Zatiaľ, ale asi sa tam vrátime. To sme si rúpol jedno, akože. Sa tu majú zase jablone. No, že zahrať. Stále. Tuhle. A iné potreby hneď vedľa šperky. Aby si mal štýl, keď to pôjdeš. A tu je aké maso vystavené. No. Maride. Poradšie ešte jedna. To je nejaká čakáreň na niečo. Kamaráde, to je barber, originál. Barber, holič. Až toto je. Holič plášti. Ešte klasika. Nejaký spojenie. Kavičku, turecku. Jazzy. Blagodarím. Blagodarím ti. Co je človeče, to je vune. Niekto bol v Prahe a zistil, že trdlo je trdlo. Oni sú to nazvali trdlo, aj keď nevedia presne, čo to znamená. Trdlo Nutella. A volajú to trdelnak. Mrázek. Trdelnak. Pozdravujeme Janka Rubiša. No, teraz kade? Naviguj. A kde to? No, to kam chcem ísť? No však. Do cieľa. Tak to cesta je dôležitá. No. Kamarátko, vidia si niečo. Čo by si si napravil? Taký šulet jeden, myslím, že ja si to natočím. No ale neviem, ktorý. Nemohom tak. Tak však nejaký si vyber. Musíš ísť zanútra. Áno. A? Ty, čo je kráľovstvo. Ty som mal tak raz sladké, jak nemám. 250 denárov. Toto by som si dal. To? To nie je dobré. Je, strašne dobré, že to sú orechy, ono, karamel. To je, to mám na Cypre samé, ale to není to, není karamel, to je tak. Ja viem, čo to je práve, to je také, není to dobré, som to skúšal, ale tu máš tie koreniny svoje. Á, veď, aha. Meta, orange punch. Na čaj, no to si zoberiem asi niečo z tohto. OK. Pozri sa, koľko je tu korení. To ani nie je to. Ty. Ja by som to... Jednu malú miešanú. Ja by som... Aj. Ale miešaná je. Česko môžem sa mnúkať, či jeho? Mám budúcej večky. Ja by som to rovno zdal a išiel preč. Tento si dajme jeden, pozri. Jeden taký, jeden taký, jeden taký, jeden taký. A to toľko budeme brať? No, však večer si dáme na izbe. K vínu. Počkaj, my vlastne večer ideme preč, aha. You and Robert. Robert, okay. Thank you. And, teraz si už musíme definitívne niečo kúpiť. No, how does it work with this tea and the spices? Ah, to je čajík z prášku. Okay. Popýtal si sa, či to tam môžeš položiť? Čo tam dal nový kladu? 100 gram? Sorry? No, just one piece. Yeah. Okay, then, I don't know.
On si chcel kúpiť jeden muškatový orech. Tak a koľko mi je muškatových orechov? Is okay? I continue. Yeah. Wow. You want to be in my vlog? Yeah. Okay. Where are you from? Where from? Taiwan. Taiwan. Yeah. Oh, I want to What's go there. What's your channel? Andre Walker. Andre with Y on the end. Yeah. Walker. Wow. What is it? Peppermint. It's eucalyptus. Ah, eucalyptus. Just one chance, like. Musí tu chce všetko kúpiť a ty ramo tým. Thank you very much for your help. Muslim shop. Neviem, či som, či môžem ísť dnu, ale tak verím, že áno. No, toto, tieto pesničky nám hrali o 5 ráno zvonka z mešity a zobudili nás na hoteli. Veľmi zaujímavá tradícia. A to je taká zaujímavosť Macedónska alebo Skopie, že to je taká, ja som to nazval pracovne, že náhorná plošina. Taký ako wannabe park, ale nikto tu nechce wannabe sedieť. Takže ťažko povedať. Možno sa tu aspoň večer drogy predávajú. A pod nami je cesta normálne, ako keby asi štvorprúdová alebo šesťprúdová. To je ešte, že úplne pod nami. Áno. Pod nami je ešte pešia zóna a ešte pod tou pešia zónou je ešte cesta. No, našli sme aj frajera na koni, takže je to v cajku. Je to, už môžeme ísť v podstate. Tu je. Takže po tom 8 voľnom čase si to chodte pozrieť, zistíte, kto to bol, o čo sa zamienil, odkiaľ prišiel, kam išiel a čo ho motivovalo. No a mňa tu fascinuje, že... Dobre, fontánka. A mňa tu fascinuje, že vlastne tu je vlastne park hore, alebo jak to... Jak by si to nazval? Promenáda? Nie ani promenáda, lebo promenáda by musela ísť od nej. A ďalší frajer na koni s otáčajúcim sa koňom. No. Boj. A takto pod nami je vlastne... Takto pod nami je vlastne cesta, no. Mimochodom, pozdravujem tam tých troch mladých, sympatických ľudí z Vietnamu. Z Tajvanu. Sorry. Z Tajvancov poznáte podľa toho, že vyzerajú ako... Skoro by ste povedali, že sú Japonci. Aha, to je tam tá hradba. Hradba. Ale sa vám sú v pohode s tým, že sa vám prihovoria, dokážu sa s vami rozprávať po anglicky. Nemajú s tým problém. Japonci majú obrovský problém rozprávať po anglicky. Nie, že by nevedeli, tam sú iné dôvody, ktoré som vysvetľoval niekedy v nejakom inom videu, takže to nebudeme. I just want to say hello to three nice people from Taiwan. Hello. Hello. Čo si našiel? Odznaky. Za chrabrosť? Rád Milana Rastislava Pavlovského. Predka. Začne byť teplo už aj... Á, to máš magnetiek. No, pozrite sa na túto fontánu, to je normálne, že ohromujúce. Je obrovské. What do you think about it? To tam vytlačili hore takého... S takými litkami. To je akože ty kokos, že wow. V skutku zaujímavé. To je minimálny Herkules. Ak nie, tak nejaký Janošik miestny. Hovorím Denisovi, že chod tým babám povedať, nech si tie tašky dajú preč. A on že dobre, idem. Rozbehol sa, ale nechaj tak. Akože kombinované úplne staré budovy, ako nejaké antické z... relatívne modernými hotelmi. Nič, to si nebol v Kuala Lumpur, bráško. Zároveň proste grecké sochy. Tam je mrakodrába a vedľa oné. Vedľa Buda. A tuto oproti zase napravo úplne také moderné a nejaké toto. Ale aké lampaše tu majú na oné, na plyn. No, bývali kedysi na plyn. To je zase koniarská pumpa. Aha. A Cyril s Metodom. No, človeče, to sú normálne... Áno, Cyril a Metod. Som ich normálne odhalil. To vieme aj... Donesli tú cyrliku, čo ju tu dneska používajú. No, ale k nám donesli niečo iné. Čo? Však latinku. Myslíš? No. Nie, áno. Však Cyril a Metod na Slovensko čo donesli? A čo? Z roku 1863? Písmo, cyrliku. No? No? Cyrliku. No? Ale sa to zmenilo, však donesli písmo aj ku nám. Čudá, ale tu sa nehali. To až my sme si zmenili. No. Neviem, opravte ma v komentári, ja čo ja viem.
vojenská koňská fontána. Toto je fontána matky macedónskej Alexandra III. Tretieho. A hen to je, ale to sme mohli podľa toho lampašu židovského odhadnúť, že to je Múzeum holokaustu, kde samozrejme Venis by chcel ísť, ale ja ho odhováram celú dobu, no uvidíme, jak to dopadne. Ideme na ten hrad. Takže už vieme, jak to dopadne. Alebo tuto po Karlovom moste, po ešte dáme Karlovom. Tu je ujco Fuzaty. Fuzaty. Rieka menom Skopia. A tu je nejaký... Aha, ďalší frajer na koni, ale tento ide rýchlo, kamaráde. Ten tomu fučí kabát. Karpoš. Však ja som ti hovoril, že to je Karpoš. Karpoš, a bol zabitý na tomto moste. Ježišmária. Takže už sa tu už je tu negativita. No a tento frajer... Pozri, jak u fujáka. Ten má... Jak mu fučí do kabáta. Ten má na hormonovaného konia. A som mu fučí do kabáta, kamaráde. No, a dobre toto, táto promenátka. Ešte nevieme, čo je táto budova. Zistíme. Štátny archív, dámy a páni. Takže to by bolo čo študovania, našťastie to nemusíme. Telekom budova historická už od 1512. Od Karpoša. Karpoš druhý. A tu je to, mosty sa mi ľúbia. To je krásne. A tam je loď s zónou. Tam si dáme obed, kamarát môj, na tej lodi. Najprv bolo 15, teraz je 10. Vidíte ký model? To vidíte, to nový model. 10 euro to nie je moc. A ja mám dobrý model tiež. Ne. Prečo? A to je pre mňa. A ne, YouTube, no. Oči, ťažko, to ne. Máš reklamu? Ne, reklamu. Kolega, 10 euro nie je moc, to je ťažko. It's okay. Kolega. Áno. Neprosím, ďakujem. Prečo mohol? Si trošku ešte z jedna na 5. Ježiš, už sme toto robili v Benátkach, že sme išli z 50 na 3 eurá, ako som povedal, že vieš čo, nechcem, a skoro ma zabil. Ten to je riadný, to áno. No, to je nejaký rímsky, to je vidieť. Kámo, majú tu fontány riadne, pozor. A? Kasíno. Kasíno. Dávno nebolo kasíno. No aj tu spieval typek, čo tu bol s rodičmi. A kde je vôbec? A hej? Teraz ide preč, len tak. Som myslel, že ešte bude ono, aby zbierať do klubu kávu. Ďakovačka. No. Bože, ešte vyťahneme jednu. Teraz ide miestna ona, miestna kapela gitarovo. Dajú jednu novšiu, viac menej najnovšiu a jednu staršiu, viac menej najstaršiu. Ale hen pozri, jak sedí. Dobrý deň. Dedečko je sympatičen, ima do vás. Ten jak tam sedí, je vykotený na tej stolici, to je dobré, že? Tento koň ma fascinuje. Koňár. Poďme chcel ísť. Daj poďme ten víťazný oblúk kúknuť. To je riadne pekné centrum, akože pozor. Toto akože... Toto zas nebolo vonom v Prištine. Tam treba dobudovať týchto oných. A koňa. S tou koňárov. Koňárov a pódium. Miest na Tromp de Arc. Vstup. Matka Teresa. Samozrejme, donútra sa nedá ísť. To je niečo ako tie hodinové veže. Hen, ďalšia soka. Ale tu je tiež hodinová veža, že? Áno. Marek Matej. No, hneď vedľa kasína, s točitými schodmi. Vlajka Európskej únie a tam chalani držia svetovú vonu. Zemeguľu, aby nepadla. To je presne pre tých, čo veria, že tá zem je plocha. Pozrite sa, hen taký šiesti to musia držať. Alebo koľko ide? No, minimálne 5 ich tam je. Ty kokos, tu je. Aha, pozri, koľko frajerov na koni. Za sebou nastavaný. Ale čo? Šišmária. Každý mal konia a asi sa postavila socha. Teraz nevieme, či sú to sochy tým koňom, alebo... Konie sú tu zácne celkom, tuším. Neprieme, na konie nemáme sochu. Aha, tí to držia one. A nie, to sú nejakí, čo chránili vlasť pred... Najazmi, osmanom.
Peter Bogdan? Áno. To ho poznám. No? To je ten balkánsky spevák, nie? Ten. Ľudových piesní. No a tento tu má aj tú flintu v Bolovnícku. Ty si dosť to, no to asi nie je úplne. Ale takmer sa aj dožil, no. Tu sú nejakí olympionici. Ale je to tam taký veniec olympijský, nie? Stál na... Čo to je? Vzadu. Aký? Olympijský veniec tam nemá, tá, vzadu. A s tými krídlami. Grécka koruna nejaká. No a toto sú ešte nejakí lavičiari, lebo tu sú aj za lavicou. Komunistická hviezda, to je jasné. Vieš podľa lavice, že to je lavica? Komunisti. No, lavica tam je. Taxiky tu majú také modernejšie. No však, ale mne to Mercedes je. No, neviem, nemá tam značku. A na druhej strane ďalší, čo sedí. Takzvaní sedáci, hneď to boli lavičiari, títo sú sedáci. Nádhernú promenátku sme našli. A vlastne toto tu... Počkaj, pozor, bicykel. Chcel povedať, že peknú promenátku sme našli a ideme tu tak... V tej hodinovej veži, kde sa zase nebude dať ísť. Tentokrát je to zvonová. Ale zaklopem ešte fanovi, či je doma, samozrejme. Včera sa nepilo, tak by mohol otvoriť. Včera bolo po voľbách práve, že možno sa aj pilo. No, včera tu boli voľby, no. A neviem, výsledok ten bude až 24. Dneska je 20. To im to trošku dlhšie trvá, kým to zrátajú. Nikdy si nenechám pust príležitosť vojsť niekde tak ako do budovy, že za takého dvora, takého vnútrobloku. A niekedy objavíte veľmi fascinujúce veci. To je klídeček, keď fučí, tu nefučí, keď prší, tu menej prší. A takéto veci sa tu dejú. V tých útroblokoch. Išiel za skorenie kupovať, ten ma povlačí po obchodu. No. Čo, kupuješ? Mhm. Kere? 100 gram, ok? For 50, can give me 50, and can I pay you in euros? Minimum on the camera. Ok, can I pay in euros? Yes. In card? You can pay with your card, my liver. No, thank you. Odmietol som čajík, no, cítim sa ja teraz, odmietol. Áno? No, you got it. Yes, you something exactly? Yeah, this oregano. Oregano, this one. A jahodové hryby tu majú. You are the master. A iné hryby tu majú. Som došiel. You're picking me, Jack. No, sir, how can I get your money? Hovorím, že dobre, kámo, to si ma presvedčil, že to je sranda, je originálne. Dennis vošiel do obchodu a po anglicky sa spýtali, že no pane, ako vás môžeme obrať o prach? Ako mi dáte svoje peniaze? Zaujímavosti Skopje. Pravoslavný? Pravoslavný, no. Tu sú není títo, rímskokatolíci? Nie. Nie? Vidíš, vidíš tam tie zlaté kupolovité strechy. Aha, to je známka, hej? To je znak kostolského pravoslavy. Štefan ešte to nedostával, včera mu hovorím, mákni si a nič. No. Štefan, biznis. Aha, tu majú tú onu, tu majú tú sochu z Wall Streetu a nikto sa nechce s ňou podiť a tam je fronta na hodinu. Ježišmaria, pošlite ich do Skopie všetkých. Poď sa odfotiť s gulami. S to musí. No jasné. Však tam na New Yorku je fronta na gule. A pritom rovnaký bik. Ja budem odfotiť, mám tu síly. Na, chvost mu niekto odtrhol. No už chápem, prečo to je fronta. To je? To je zaujímavé. A? Ale zavrieť. Opäť na pauza. Tu sú také... Sú také nejaké... Také nejaké sedenia, alebo čo to je? Až také... Tie kaviareňa si keď tam robí mašinu na kávu, že áno? Ale to vyzerá, že tie obchody ako keby nie sú ešte... otvorené, alebo čo? Však ale vedie... 13 hodin. Dream Zone. Som na prvej
von poschodí toho. Čo to je? Aha, to je detské jelé. Centrum, OK. OK, tak detičky sa budú mať vyšančiť. Prvá navíjacia stanica vo východnej Európe. A Doubledecker prešiel akurát. Doubledecker alebo takéto. Singledecker. No, hovorím o efektivita práce, keď sa ti chce srať, tak máš to aj s výhľadom a nemusíš chádzať dole. Musíš mať otvorené dvere. Čo chceš povedať? No, že som za odmenu a artikuláciu sa z nej dostal jedlo. Takže, mám si vyháňača Diabla, cesnak s olejom a s petrželkou. Neviem, k čomu to ide presne, či to tam šupnú do tej polievky, alebo... Denis vyberal reštauráciu, to je dobre vedieť ako na obok. Áno. Trošku sme prišli tak, akože nikto tu nie je, čo nie je úplne ako znak top reštaurácie. Ale uvidíme. Majú to tu ako celkom pripravené, možno je to taká viac večerná reštaurácia. Možno, a hlavne možno, že keď sa toto postáva, tak to budú mať fúlky, vieš. To je druhá vec. Dali sme si čorbu bífovú, pretože... Chicken nemali, no. Out of chicken. A možno už je neskoro na... Na chicken? Na tieto. Čorby? Obedy tu, vieš? Á. Všetci boli od 10. do 12. Mm. Pomerne studená. Á. Čo sa z nej kadí. Ale dobrá. Treba zamiešať porádne. Treba. Máme aj chlebík k nej. Á. Takzvaný... Lepiňáčik. Keby ste chceli vedieť, ako sa v high spoločnosti konzumuje pečivo, potrebujem to naspäť, aby som to mohol ukázať. Je tak, že si to odľavujete na malé kusky a vkladáte do úst. Takto sa podľa bontonu papa pečivo. Neukusovať, neviem čo ešte. Čokoľvek, čo sa priloží k ústam, už tam aj celé. Jednoducho. A čo, fúkneme to tam? Celé? Celé nie, ešte nechaj mne, hádam. Jaj? Celé? Budeš naspidovaný z toho. Čo keby sme náhodou stretli nejakého satanáša? Alebo satanášku? No a čo hovoríš? Tak daj nejaké to dojby. Dobrá je. Vegeta je. Glutamán sodný. Fúknem tam ten. No, jedno tam. Aj toto tam. Ja to nie k tomu. To je podľa mňa k tomu šalátu ináš. Ale ako neuškodí asi. No čo? Petržlenka. No počkaj. Zmena? Výborné. Však ja sa opýtam, či to patrí k tomu. Keď dnes ešte jednu porciu, tak... Kámo. Ja si myslím, že... Teraz je otázka, že či to hovoríš, že ti je ozaj taká dobrá, alebo to hovoríš len preto, že vieš, že ja nemám. Je veľmi dobrá, aj? Aby si mal lyžicu, tak ti dám a nečakám. Pohodne, nečakaj, niečo není čas. Ale mi sa zdá, že si to povedal celkom jasne, že chceš tu povedať. Že for me as well, no? Ako? No, či som ti to vyzvedlo, že musíš... Keď naschvál som zmenil akcent, proste zo západného na very Balkan. Si potreboval... Chceš to tak ako veľmi jasne. I want this soup. Alebo problém bol ešte v tom, že vlastne som si akurát ja objednával, vieš, a vynechal si tú celú objednávku. Som to akože v dobrej viere povedal, že mu nech tam len dá čiarku, vieš. Neviem, či to tam patrí, ale je to tam... Keď sa to tam hodí? Je to veľmi dobré. Dám to, nočme aj to rozbalím. Na to ti nechám. Kamu, ale mesunko je... Jemnonké? A pravdepodobne je tu stojatý vzduch, pretože... Majú... 4 ventilátory stropné na terase. Vyzerá to, že nebude ani jesť teraz, minimálne do večera. Až taký väčší šalátik. No. Máme taký mix šalátov a jedno predjedlo. Tam je nejaká ryba. Aj, mala by tam byť iba sír. Ryba? Bo sír, že by to bol? Čo by tam mal? Sýr a šunka. Chutí to tak, ako keby tam bolo rybie prsty.
Nemali sme žiadne hlavné jedlo, takže účet bol že 20 eur. Na dvoch, to fajn. Bola veľká polievka silná, hustá. Áno, áno, ináč tú polievku, vidíš, tu sme si mohli dať dvakrát. Čo sme si dali, každý raz?